predošlom videu som opisoval ideu motora pre elektrický bicykel. V túto dobu ešte to bolo, tuším, že jún 2017, vtedy ešte to bolo iba papiery. Bolo vytvorené publikované video a bolo tam zverejnené, akým spôsobom by mal fungovať ten motor. Opisoval som tam niečo o hľadom axiálno-tokových sadorových teliac. Dnes je november 2017 a ako môžete vidieť, máme hotový prototyp tohto motoru. Tento prototyp korešponduje presne tak, ako som opisoval vo videu, kde bola virtuálny bicykel. To znamená, že sú tu magnety na rafiku a potom sú tu dva axiálno-tokové receptorové telesa, ktoré sú napájane trojfázovým striedavým prúdom. No a hlavná časť vývoja spočívala v tom nájsť vlastne tú implementáciu. Tak sa to podarilo realizovať. Máme mikrokontroler, ktorý riadí striedavý prúd. Do tohto mikrokontrolera musel byť zapracovaný nový firmware. Tento firmware musel takisto nejakým spôsobom vedieť komunikovať s desktopovou aplikáciou. Čo vidíte, máme vyzerá to ako obyčajná webová stránka, ale pritom je to normálna riadna desktopová aplikácia, kde vidno čítané dáta z mikrokontrolera, čo sa týka rôznych parametrov, ako sú napätie motoru, napätie na sporkách, potom sú to otáčky a frekvencia konotácie, potom je to frekvencia PWM, rýchlosť otáčky, ktorú už sme mali, prúd a výkon, a takisto aj teplotu. Tiež tam čítame aj napájanie motora na zdrojový prúd, zdrojové napätie. Pomocou rôznych parametrov vieme tento motor riadiť, ako je to pulzná šírka, PWM frekvencia, a vlastne pomocou týchto parametrov a ešte ďalší, ako sú, môže byť ten pohon riadený buď priamo voltami na svorkách, alebo môže byť riadený prúdom, kde prúd vlastne korešponduje ten ekvivalent zaťaženia momentu, ktoré by mal motor mať. Alebo takisto potom je tam možnosť riadenia otáčok pomocou cieľových otáčok, pomocou nastavenia cieľových otáčok, a tam je použitý PID algoritmus, ktorý sa využíva na takú inverznú funkciu pre nastavenie voltov a frekvencií motora, aby sa dostali cieľové otáčky výklesa. Teraz vlastne môžeme odprezentovať, že naozaj to reálne funguje. Sú tu na tu materiál, mikrokontroler napojený cez USB do počítača, a tu na pomocou týchto grafov bude vidieť stavové grafy, a potom sú to aj grafy časové, časových intervalov, takže budeme vedieť časový priebeh rôznych parametrov, ktoré sú čítané z motora. Teraz sa mení frekvencia PWM. Pri väčších motoroch je potrebné mať trošku nižšiu frekvenciu. Teraz je to momentálne asi na 20 kHz.
páči ma prezentácia hotového prototypu a že nám ľudia budú veriť, že naozaj je to reálne, je to možné takýto motor skonštruovať. Kto chce podporiť tento projekt, nech sa nám ozve. Máme webovú stránku pre tento projekt, to je rhbike.izmy.org. Tak budeme sa tešiť. Čau.